Dobrý deň, volám sa Veronika a vítam vás v Lidl cukrárni. Dnes som si pre vás pripravila pšenový nákyp s čokoládou a s banánmi. Pšeno je super zdravá bezlepková obilnina, ktorú budeme používať v tomto recepte. Ostatné ingrediencie používame tiež bezlaktózové, kokosové mlieko a kokosový olej. Je to skvelý dezert, môžeme ho servírovať aj na raňajky, tak to máme doma najradšej my. Pustíme sa do prípravy. Pšeno prepláchneme vodou. Pracujeme s ním ako s rýžou. Prepláchnuté pšeno nasypeme do hrnca, zalejeme ho kokosovým mliekom a vodou a budeme ho variť. Premiešame, varíme ho zhruba 10-15 minút a potom ho ešte odstavené necháme napúčať. Pšeno nám vrelo 10 minút, môžeme ho odstaviť a budeme do neho pridávať horkú čokoládu. Čokoládu stačí nalámať a pridať k pšenu, teplom sa rozpustí. Ak použijeme čokoládu, ktorá neobsahuje cukor, tak bude celý recept bez cukru. A pridáme ešte kokosový olej. Takto uvarené pšeno s rozpustenou čokoládou a s kokosovým olejom necháme chvíľku postať a úplne vychladnúť. Kým pšeno chladne, pripravíme si vaječnú penu. Žltky budeme šľahať spolu s medom. Ani sem nejde cukor, pridávame med, aby bol recept zdravší. Žltky šľaháme s medom do peny. Kým sa šľahajú žltky, pripravíme si sneh s bielkou. Bielky, k nim pridáme štipku soli a budeme šľahať do hustej peny. Máme hotový tuhý sneh s bielkou a žltky máme vyšľahané do peny. K žltkovej pene pridáme už vychladnuté a napúčané pšeno. Ak by sme ho pridávali horúce, tak by nám zrazilo vajíčka. To nechceme. Pridáme k žltkám a premiešame. Robíme nákyp a chceme, aby bol ľahučký. Budeme pridávať aj sneh s bielkou. Pridáme a už iba jemne vmiešame. Nechceme, aby stratil objem. Takto pripravenú zmes prenesieme do zapekacej misky, ktorú som si vopred vymastila kokosovým olejom. Ten sme používali aj do receptu. Olej sa dá nahradiť aj maslom, celý recept však potom nebude bezlaktózový. Uhladíme a budeme pridávať banány. Tie si ošúpeme a pozdĺžne ich rozkrojíme. Reznou stranou navrch ich budeme ukladať do zapekacej misky. Cukor v banánoch pri zapekaní skaramelizuje a banány zhnednú. Takto pripravený nákyp vložíme do rúry, ktorú sme vyhriali na 180 stupňov a budeme zapekať. Zhruba po 35 minútach nákyp vyberieme z rúry. Cukor s banánom skaramelizoval, nákyp je hotový, upečený. Zalejeme ho javorovým sirupom. Aj takto chutne môže vyzerať zdravý dezert. Je bezlepkový, bezlaktózový. Ak použijeme čokoládu bez cukru, tak je aj celý bez cukru. Pšenový nákyp s čokoládou, s banánmi, sladený medom a javorovým sirupom. Želám vám dobrú chuť.